A je tu jún, mesiac našej mládeže, našich juniorov, našej junače, Forever Jún. Už pri pohľade na tanier vidíme, že sú tu minizipserky, Debrecínka, Daniel, skrátka MDD. A my musíme našim deckám k MDD pripraviť nejaký program. Decká sú fajnové, sú ako nový sveter v práčke. Zvolíte zlý program a je tam prúser. Ale keďže tu vidím párky, chcem apelovať. Neslavte MDD len v nákupných párkoch a na párkoviskách. Zoberte decká do parku, naozajstného parku. Stávajte si s nima bunker, strieľajte z praku, hod kriketkou. Ale keď prší, dobre, ostaňte doma, postavte si šunker, strieľajte z parku alebo hod dogom. Hlavné je byť spolu. Lenže jún to je aj mesiac koncoročných písemiek. A ak si vaše decká doma zabudnú rysovacie pomôcky, neplačte, sú tu stále taurisovacie pomôcky, napríklad Salama Toreador. To je taká krásna kružnica, doslova na zožratie. A matematika nás učí rátať so všetkým. Takže rátajme s tým, keď nám náš potomok donese zlú známku napríklad zo slaniny, lebo sa nenaučil nejakú klobáseň. Neberme to hneď tak tragicky. Spomeňme si na to, čo povedal známy júnový psychológ Carl Gustav Jung. Všetko závisí od toho, ako sa na veci pozeráte. Takže pozerajme sa na život ako na tanier plný jedla. Ne, čo všetko ešte musím zjesť, ale čo všetko ešte môžem ochutnať. Tak ja vám želám, aby váš jún bol unikátny.